je to jedna z hlavných tvári, aj keď si zoberiete volebný výsledok, tak z hľadiska preferenčných hlasov, Jaro, ja, Andrea Letanovská, Juraj Šeliga, Janka Žitňanská sme dosiahli najvyššie čísla. Takže toto sú tváre, ktoré dostali aj podporu v rámci strany. Tak určite, ale aj ďalší chceme pracovať. Karel Hirman ako veľmi skúsený odborník, ale zároveň aj minister bývalý a ďalší. Takže určite chceme s nimi pracovať a to bude súčasť práve tej našej mimoparlamentnej opozičnej práce.